folklór, divadlo, výstava, vzácne dokumenty i oceňovanie významných osobností. Toto všetko bolo pripravené pre širokú verejnosť v rámci národných matičných slávností, ktoré sa opäť po 4 rokoch konali v Martine. Posledné 4 roky sa matičné slávnosti konali v iných regiónoch Slovenska, no okrúhle výročie sa oslavovalo priamo v sídle Matice Slovenskej v Martine. Kultúrny program sa odohrával na nádvorí jej druhej budovy. Národné matičné slávnosti sú vlastne odrazom podľa mňa významného matičného, ale aj národného sviatku, a to 155. výročia založenie najstaršej národnej kultúrnej ustanovizne Slovákov, no ale aj veľmi dôležité organizácie pre mesto Martin. Už v piatok v predvečer hlavných oslav sa konali viaceré udalosti. V zásade národné matičné slávnosti začali už včera, a to slávnostným zasadnutím výboru Matice Slovenskej, ale aj položením vencov na hroby národovcov a matičiarov na národnom cintoríne. Na národných matičných slávnostiach vystúpila desiatka folklórnych súborov či skupín. Tie symbolicky prezentovali všetkých 8 krajov Slovenska. Existenciu dokazujeme len, že sme. Je to číra existencia pre existenciu. Matičné folklórne umelecké kolektívy predstavujú svoju, dá sa povedať, činnosť, ale aj je to také stretnutie matičiarov z rôznych kútov našej Slovenskej republiky. Pri tomto významnom výročí natočila inštitúcia krátky historický dokument o zakladateľovi a prvom predsedovi Matice Slovenskej rímskokatolíckom biskupovi Štefanovi Mojzesovi. K nahliadnutiu návštevníkom boli vybraté z trezora archívu aj vzácne vyšívané stanovy. Do programu bola zaradená aj výstava o evanjelickom kňazovi a bojovníkovi za národné práva Slovákov Jozefovi Miloslavovi Hurbanovi. Vyvrcholením programu bolo odovzdávanie mimoriadnych ocenení 25 osobnostiam, ktoré sa zaslúžili o vznik a rozvíjanie našej štátnosti. Jednými z ocenených boli aj emeritný trnavský arcibiskup Jan Sokol a emeritný generálny biskup Evanjelickej cirkvi augsburského vyznania Julius Filo. Matica sa usiluje veľmi silne o zachovanie, rozvíjanie, pestovanie hodnôt, a to tak, že sa vždy spájajú tie veci, ktoré sa udiali, hodnoty, ktoré naši národní buditelia, predstavitelia v histórii predstavovali, pestovali, ale je treba, aby sa aj dneska stávali aktuálnymi. Julius Filo zároveň vyzdvihol, že je potrebné pestovať nádej do budúcnosti a nádej pre Slovensko. Je množstvo krásnych vecí, ktoré sa dejú, a domnievam sa, že tieto treba pestovať. Je to sloboda, ale aj vzdelanosť a proste pozitívne hodnoty, ktoré nám pomôžu. A myslím si, že táto Matica Slovenska to robí a bude robiť ďalej, a z toho sa teším. Podľa slov predsedu Matice Slovenskej Mariana Gešpera, matičiari ako prví zjednocovali bez ohľadu na náboženské alebo politické odlišnosti. Matica tak nesie princíp nadkonfesijnosti a nadstranickosti aj po 155 rokoch. Dovolte, aby ste to chledy odozdávali predsedu Matice Slovenskej.